Posledný krát sa naličila. Posledný krát sa naličila, jemne tak ako vždy. V zrkadle si kreslila úsmev, čo zakrýval pláč z výšky. Oči mala krásne, ale smutné, ako keby v nich plávalo more, v ktorom sa už topila pri veľmi dlho. Dala si už, ako by chcela svetu ešte raz zakričať, že silná, aj keď už dávno nevládze stáť. Každý deň hrala rolu, ty v pohode, ale jej srdce kričalo: niekto všimni si ma, prosím, ešte dnes. Posledný krát sa naličila, nie pre chlapa, nie pre svet, ale pre rozlúčku tichú. Posledný krát sa usmiela a nikto nevidel, že vo vnútri už dávno kričala. Už dávno kričala. Na stole list, pár viet, ale dosť na to, aby boleli. Prepáčte, že som nevládala viac cítiť tejto koži. Jej izba bola tichá, no plná otázok a všetky odpovede si zobrala to ticho navždy so sebou. Zrkadlo stále drží jej odraz, ale v očiach už niet bolesti, len pokoj možno konečne. Posledný krát sa naličila, ako odkaz svetu, že chcela byť krásna aj pri odchode. Posledný krát sa usmiala a my sme ju stratili skôr, než sme ju stihli pochopiť. Ak poznáš niekoho, kto sa vždy smeje, možno práve ten najviac potrebuje tvoju správu. Si tu ešte so mnou, lebo niekedy jeden dotyk môže zmeniť niečí osud. Posledný krát sa naličila, ale možno niekto iný vďaka nej dnes ešte žije. Posledný krát sa naličila.